No sme tu ľudí pri Abogas dvojke s Foskerom. Čau lidi. Ja idem si zapnúť. Then it Matthias to put it so much special. Čo už do Foskom ďalšieho dneska som tu s Patrikom Roblox. Choose Zahráme si 5 hier, jak sa to volá? Among Us? Abogas. Abogas. Stas. Abo Agridi Bus. Ja som vytvoril mapu, kde bude jeden impostor. A daj private, áno, nehaj to private, okúkaj. Nie. Áno, lebo potom sa nikto nenapojí a potom keď to napojím ja, tak potom to tam dáš logika, aby sme rozmýšľali. Aký máš kód? Čakaj. I, turdialek. S, meké, I. Díky. F. A napoj sa. No, bo to nedá papliť, no dávaj. Nepoj sa teraz. Čo ti dáva? Čo tam ty máš? Aha, už si tu, už som to dal papliť. Hehehehe. Tu, jak si? Aha, už je tu ďalší capek. Tento sa mi zase hral minule spolu v našom prvom videu. Áno, aj mne som sa. Len ja som ho nedal na úplne, lebo sa mi ukázal. Ale ja som ho dal. Ja nie. Sme tu traja. A je tam aj tak, jak si ma zabil. Áno, jak som ťa zabil. No daj. Dobre, môžem dať. OK, lidičky. OK, tak to nevypne. Najdi, kde to daj. Trošku, udiaj. Aj. Ja som ti išiel povedať, čo som. Impostor. Ja si impostor. Ej, a zde... Je to šedý! Je to šedý, je Phantom, neviditeľní sa v medbayu. Ja viem, lebo ja som pečenie do dejca. Áno. Vedme? Dávam šedého. Šedý. Vieš, čo som ja? Som to nie... Brian Spear vedí z medbayu, jak som sa mohol ventu preblažil. Ja som nejaký, že jak sa volám ja? Jak sa volám ja? Daj šedého. Je to brutálne šedý. Ten Ľudia, vy ste to videli, ľudia. Ten, čo má ten môže vidieť do vzdychu. Ja som noisemaker, čo môžem vidieť, kde vydechol, typek. Že mi to zasvieti. Dal jeho! Teba dal ten Maronovi. Pod tebou, čo je? On to hneď ja mám 9000 srdiečok, brachu. 9000, ja mám málo. Ja som si myslel, že si to cíti, si bol sasný hrozne. Ja viem. Čo? Tento tu nebol predtým. Tento je nový. Ten nový hraček. Napol sa to nejaký Sraček. Hraček, sraček. On má... Zostrihám vám to, pokiaľ bude stáť. Yes. Tak nemusím. Typek, on má... Zostrihám vám to. Alebo nedá, to nie zostrihám. Zostrihám vám to, pokiaľ bude ready. A ja. Ľudí, už sme tu. Ideme, starting stable. Ale daj sa to najkyšo, lebo to ti počuť. Ja viem. Nabíjajú ľudia mňa počuť. Ti. Zase. Aj keď ma bude počuť. A to čo mám ja na hlave? Nemáš nič. Neverím ani slovo, hovorím ti. Okay. Viem, tak ty si Vitals. Nie, ja viem, čo on je. A niekto by to vypol. Kto mi vypol, ty Vitalsi? Ja viem, kto to je. Matka tvojho peca. On je shapeshifter. Kto? Ty? Lebo shapeshifter má tiež tabulku. Ja som jak sa to volá. Som tam matka svojho peca, idem. OK. Zostrihám vám to, pokiaľ bude koniec. Jo je na kamerách. Ja som nie na kamere, ja sa Ticho. Kde je na kamere? Kto tu je? Kto tam nikto není? Čo ma klameš? Nikto nemá. Aha, je to si ty. Ja idem na kamery. Si to ty, ja ti ne... Aha, ja ťa vidím. Je rúžový, ide za mnou. Akurát by som ti chcel povedať, že rúžový ma naháňa. Už je sasí inak, ale...
Rúžový je mega strašný. Ja Mi swipe... zdalo, že sa tu niekto dobre. O, čo musíš. Ide sa odváži. Keď dám... Dávaj rúžového. Chod za emergency meeting. On sa tuto ventol. Keď dám na druhú kartu, dajte like na video. Nie, dávaj oného. Dávaj rúžového. Yes. Ja idem dávať. Dobre ti to všetko dobré, dajte like teda. Dávam rúžového. Kamo, ja som pozrel kamery a nič. Čo keď je engineer? Ale tu je... No. Ja vidíš, že som to není. Ty si to? Ani... Myslel som, že to je rúžové, lebo on sa normálne, ja som to je... A čo keď to je žltý? Keď to je zelený, akože my to máme dobre naplánované. Ja teraz nenatáčam. Teraz keby sme akože vyhodili rúžového a nebude to on, tak ja môžem dať energy semitic. Áno. A môžem dať zeleného. Dali ho. Tak čo? Je to on? Lidi, vyhodili sme žlutého a tento... Nebo, je to zelený. Je to zelený koník. Nie. Emergency meeting. A čo nedal za 1 sekundu? Nie, drhaj. Ale on je vybosacia. Kompletná pánom ma naháňa. No nenaháňa už. Trochu. Dobre, stila si to. Yes. No dead bodies. Nikto nezdechol. Ale ja zdechol rúžový a rúžový to nebol, tak čo ty? Sračko. No, ty si zapol? Ty máš stále zapnuté? No? Ja nemám, ja to mám Ja som si to iba vtedy stopol. Dobre, lidi, tak ideme dať zeleného, lebo sme zistili, že to je on. Vyhodili sme oného, jak sa rúžového, ale rúžový to nie. Zelený voltuj. A môj kamarát to nie, lebo to vidím, on má bielý názov, čiže je to jasné, zelený. Zelený dal teba. Že zelený dal aj mňa, ale je mi to úplne jedno, teraz to nebude, že vás nodý impostor. Bol to on. Ale bol to. Nula impostor aimant. Máme tu Viktory. Ideme na ďalšiu hru, skipnem vám to, keď tam bude štart. Ja stále skipujem, ale som tu nemal to video. Už to máme štart, lidi. Takže 100% nie. 100% to nebude. Teraz to bude. Teraz to bude. Tak ty si úplne, že Ahmed. Chcem byť celú dobu impostor. Impostor roommate. Yes! Engineer. A to kde je ten oranžový? Ja si nenaháňam oranžový. Ukáž, ja som ti ukázal. Ukáž. Keď aký utečen do venty. Nie. Ja dávam... Nedi ma dá, lebo mne sa zdá, že Nedi to videl. Neviem. Sypnem vám to, asi vypadím. Lidi, vyhodili sme Martina, lebo bol počuť zvuk jak kilo zeleného. Ja s batom. Ja ti tam napísal oveľa impostor. Ja mám 10 000 srdiečok. Bomba. Ja mám 6 000. Dajte odber. Ja mám 6 000. Neuč. Mám 6 000. Tak play game. Ideme ďalšiu hru a keď tam bude štart, tak vám zase zazberiem. No už sme tu. Vidíš, tu máme štart. Máme štart. Dvaja rúžoví. Toto je 4. hra. Jak sa tam ten bugol. Jak sa tam ten bugol. Nože. Proste. So much special. Sigma boy. Ja? Sigma boy. Iba by chodí sa povedať, že rúžový sa sprint. Prečo sa príšete? Lebo on je engineer. Prečo screenshot? A vy ste tam všetci traja, ja som úplne mimo od vás. My sme všetci traja, ja idem za rúžovým. To som úplne mimo od vás. Ja sa môžem vypovať. A policajt som to není. Ty môžeš urobiť task. Ale som môžeme ich... To je task, kde sa môžem ventovať. Že keď si impostor a môže sa ventovať, tak ti tam vyskočí červené. Keď si engineer a môže sa ventovať akože agent, tak ti tam vyskočí modré, a keď to je task, tak ti tam vyskočí žlté. Áno. Ja si myslím, lidi, skipnem vám to, lebo na to naháňam typa, ktorý ma chce zabiť. Ktorý má aj tak
Je to, akože Martin je mega sasí, čo vám poviem, ľudia. Veď dobre. O, zomrel rúžový. Nie, rúžový nezomrel, rúžový je pekne. Veď sa pozri, veď ma tu naháňa, kde je. Či to není. Je tu rúžový, je tu ten so srdiečkom naháňa. Ukáž, že to není. Veď ja vám to pokazal minút 500 krát. Nie, ale ešte tu je jeden. Taký ten slaborúžový. Dávame slaborúžového. 100%. Chcem. Prosím. Slaborúžový, toto je predposledná hra. Lidi. Dáva... Alebo... Typek. Typek úplne, že nechápe. Teraz toho nebude. Dovidenia, do počutia. Teraz toho nebude. A dáme si 6, akože tak... On to rývo ešte aj. No, Viktori. Jasné. Dáme to, keď bude ďalší štart. Aj ja. Vedeli sme tu? Prosím, nech som impostor. Prosím, ja chcem byť. Vedeli posledná... Prosím, nech som impostor. Prosím. Ale... Čo? Ty on taký... Ty čo si, Achmed? Chlapci. Paťo, nechce si s tým ukázať. Paťo. Rúžový ma naháňal okolo Medbayu. Ale reálne, fakt ver mi. Podľa mňa čakal na kill. Ja som išiel dať Voldy Hauka. Čo som ja? Ale reálne... Naháňal ma okolo, jak to je? Jak je Medbay. Ver mi. Akože môžeme. Kamo, je to rúžový. Ukáž, koho si dal. Ja nechcem nič, ja nemusím. Ukáž. Ale... Prečo si dal mňa? Od teba ťa rúžový. Ja mám menej ako 10 batérie. Ja mám 9. Musíme si ukázať obidvaja. No. Čiže si to ty. Si dal reaktor. Nedal. Utekám. Ja si zasi. Ty sa si ako vodu. Jasné. Čo ma naháňa? Jasné. Najbližšia mentka. A popri tam reaktore hentam a oxygene hentam. Ja som dobrý, ja sa nemôžem ventovať, ja mám 26 sekúnd. Fotker Haaland. Ty si dal video Haaland. Ja viem, ale ja musím nájsť. Je to tam. Konečne ľudia, win. A tak toto bolo posledné, získali sme 18 level. Takže ľudia, čú.